Ukrajine všetky peniaze sveta, dáme jej všetky zbrane, dáme sankcie voči Rusku a budeme sa spoliehať, že Rusko klakne na kolená. Ale Rusko neklakne na kolená. Ak je Rus na kolene, tak len preto, lebo si zavezuje šnúrku na topánke. Ale nie kvôli tomu, že sa ide vzdať. Prosím, pochopím to konečne. Toto nemá vojenské riešenie. Ak niekto chce v tejto vojne byť víťazom, musí pochopiť ruskú dušu. Bohužiaľ, nikto tomu nechce rozumieť. Som expert na ruskú dušu, ale podľa mňa Západ nepochopil nič. Ak naďalej podporujeme stratégiu, ktorá nefunguje, tá stratégia nefunguje. Lejeme peniaze, zbrane, teda my nie, našťastie, ja som to zastavil na Slovensku, na Ukrajinu a nefunguje to. Však si čítať noviny. Už keď píše denník N, prepáčte, alebo denník SME, že Rusi získavajú väčšie a väčšie územné zisky na Ukrajine, ako to potom funguje? Tak čo spôsobí tých 60 miliárd? Mám на úvod veľmi неприятную otázku. Вначале у меня не очень приятный вопрос. Как вы поживаете? Если я жив, то это уже хорошо. Вопрос приятный. Keď som živý, tak to znamená, že sa mám dobre, takže ďakujem pekne. Niekedy mám pocit, že my sme ako tá žaba na dne studne. Tam sedíme a myslíme si, že to nebo je iba také veľké, ako vidíme z tej studne hore. Ale bohužiaľ, ten svet je iný. A niekedy som veľmi sklamaný z toho, že nie sme schopní v Európskej únii, napriek tomu, že si veľmi vážime Európsku úniu, je to náš životný priestor, reagovať na pohyby sveta.